snom mnohých ľudí je dobre vyzerať, mať peniaze, uznanie od ostatných a pekný dom. Už v 15 z nej bola vychýrená krásavica. Peňazí mala na rozdávanie, ľudia pri stretnutí s ňou sa ukláňali a bývala na hrade. Zmyslom jej života bolo však niečo úplne iné. Milovať. Žiť lásku k manželovi, k ľuďom a k Bohu. Taká bola naša Žofia. Krásna, mladá, bohatá, ale predovšetkým milujúca a nábožná žena. Žofia Bosniaková sa narodila v Šuranoch, ale životné osudy ju priviedli aj do našej obce. Preto môžeme o nej rozprávať ako o dare pre tepličku nad Váhom. Žofia bola naozaj darom pre tunajších ľudí. Zakladala tu útulky, nemocnicu a chudobným dávala bosniaky a iné pokrmy. Jej bohatstvo a krása ju neuzavreli do seba, ale Žofia ponúkla ľuďom svoje srdce. Záležalo jej na nich. V Šuranoch ju volali aj anjel Šurianského hradu. My ju môžeme nazvať srdcom tepličky. Jej dobrota, láskavosť a schopnosť deliť sa ostala v srdciach občanov tepličky dodnes. Preto sme sa rozhodli, že aj my chceme pomôcť ľuďom, ktorí to potrebujú. V priebehu včerajšieho dňa sme piekli bosniaky, ktorých kúpou podporíte ľudí bez domova a trpiacich hladom. Veríme, že Žofia by bola na nás hrdá a šťastná, že dedičstvo lásky, ktoré tu zanechala, pokračuje. 28. apríla si pripomíname výročie úmrtia Žofie Bosniakovej. Pri tejto príležitosti sme sa rozhodli, spolu s našimi žiakmi, k zapojeniu sa do charitatívneho projektu dieceznej Charity Žilina pod názvom Moja almužna. Naši žiaci sa podujali k napečeniu tradičných bosniakov, ktorými si chceli pripomenúť skutky Žofie Bosniakovej, a to najmä starostlivosť o chudobných a hladných. Predajom bosniakov v kostole svätého Martina, ako aj v základnej škole Žofie Bosniakovej, za dobrovoľný príspevok. Tak podporili všetkých, ktorí túto pomoc potrebujú. Aj takýmto spôsobom sme chceli oživiť slova Žofie Bosniakovej: po človeku zostanú len jeho dobré skutky a všetko ostatné odveje neľútostný čas. Tak dneska je výročie 378. úmrtie Žofie Bosniakovej a za to, že my tu máme školu, ktorá nesie jej meno, a sme na túto školu veľmi hrdí, a hlavne to, že dneska pripravili takú krásnu akciu, do ktorej zapojili prakticky pol našej obce. Aj im treba poďakovať, že máme ju stále v úcte, stále je tu s nami. To už vidno v tej záplave kvetov, ktoré sú okolo nej. Žofia Bosniaková je ozaj našou hrdinkou a vzorom pre všetkých, lebo jej kredo je: po človeku zostanú len dobré skutky, všetko zlé odveje čas. A ešte dnes pokračujeme ďalej v besede o Žofie Bosniakovej s našimi najmladšími žiakmi, aby aj oni pocítili jej vzor a jej prítomnosť tu v našom kostole. Milé dievčatá, chcem sa vás opýtať, prečo práve dnes sa organizovala v Tepličke nad Váhom v kostole svätého Martina akcia Predaj Bosniaku? Tak keďže dnes si pripomíname 378. výročie úmrtia Žofie Bosniakovej, tak sme si na jej počesť pripravili túto akciu. Čo ste preto vlastne urobili? Včera sme piekli v našej škole bosniaky, ktoré Žofia Bosniaková piekavala pre ľudí, ktorí boli napríklad nie úplne zdraví alebo chorí, a chceli sme si tak pripomenúť jej skutky, ktoré urobila.
A má táto akcia aj nejaký charitatívny podtón? Áno, výťažok z predaja poputuje na charitu, na projekt Moja almužna. Chcela by som sa teda týmto spôsobom poďakovať žiačkám, ktoré sa zapojili do nášho projektu a predaj teda Bosniakov na počesť života Žofie Bosniakovej a zároveň aj všetkým farníkom, ktoré si zakúpili naše Bosniaky. Dúfame, že im aj chutili. Tešíme sa na takúto akciu aj o rok a ďakujeme aj za vlastne to, že podporili s akciou Moja almužna.